Zdravím, ja som Erik 912 a v dnešnom videu sa pozrieme na set s číslom 75381 s názvom Droideka. Ako ste si mohli všimnúť, tento set je k 25. výročiu Lega Star Wars. Predný boxer je takýto klasický čierny, ako na väčšine 18 plus setov. A tento set je z rady Buildable Characters. Tak to vyzerá horná strana krabice. Nejaký random dielik 1:1. Bok krabice, nič zaujímavé. Iba nejaké extrémne, podľa mňa nezaujímavé čítanie. Ak si chcete prečítať, môžete si pauznúť video. Sidebox art ukazuje droideku v jej zloženom stave. Aj to, že tento set je k 25. výročiu prvej epizódy. Takto vyzerá zadná strana krabice, kde ako môžete vidieť, máme nejaké porovnania vo filme, konkrétne vo Phantom Menace alebo vo Skrytej hrozbe, čiže epizóda 1. Takto vyzerá tá droideka zložená. Tu máte parametre setu, ak chcete si môžete prečítať. A tu vidíte tú mini droideku. To bolo k krabici všetko a poďme sa pozrieť na minifigurku. Takže ako prvú figurku v tomto sete máme mini verziu droideky a keď som dal prvú, som myslel aj jedinú. A táto mini verzia droideky je podľa mnohých ľudí najhoršia droideka. Ako sme keď dostali, čo bolo celkom vtipné, ako to Lego predtým hypovalo, že ako to bude najpresnejšia k figurkám verzia droideky. Vieš, čo je podľa mňa najpresnejšia verzia droideky k figurkám? Tá stará, úplne pôvodná droideka, ktorá sa vie dokonca aj zarolovať, nie ako táto. A čo máme k tejto droideke povedať? Je to proste nič moc. Figurka. Tak to vyzerá. Dobre, toto bolo k figurke všetko. Poďme sa pozrieť ďalej na set. Takže ako prvú rádovú stavbu tu máme display plaketku k tejto droideke. Takže tu máme tú droideku, miesto na tú mini droideku. Okay. Tuto máme výročnú kocku, ďalšiu. A tuto máme nejaké zaujímavé veci o tej droideke. Kto chce si môže zastaviť video a prečítať si. Toto bolo k tomuto mini buildu všetko a poďme sa pozrieť na tú droideku ako takú konečne. Takže takto vyzerá tá droideka ako set samotný, ako sama o sebe, ako ten, hej. Tá hlavná vec, prečo tento set kupujete, je táto droideka, hej. Ale budeme sa pozrieť na také menšie zaujímavosti. Ako vidíte tieto oči, tieto tri, alebo senzory, na to je použitý dielik z Lego Friends a ten dielik je rúž. Ja vám to ukážem. Ako môžete vidieť, ten dielik je rúž a tuto má takú peknú červenú bodku. A to má reprezentovať ako červené svetlo tej droideky. Hej. A je to celkom zaujímavý pardivsič, hej. Ale ďalej sa poďme pozrieť na takú menej zaujímavú vec, a to je, že tie kanóny môžete s nimi simulovať rádoby, že to má nejaký spätný ráz, hej. Ako môžete vidieť, keď pohnem touto rukou, tá druhá sa pohne. No, hej. Vidíte. Celkom pekná feature, ale inak tak nezradný set. A neviem, či to bolo pre vás všetkých, čo máte tento set, ak hej, tak napíšte do komentáru, ale tento set bol pre mňa extrémna bolesť postaviť. Akože turbo bolesť, akože nebolo to veľmi príjemný stavací zážitok. Toto je jediný set, pri ktorom budem hodnotiť, že ako som to staval do finálneho názoru, lebo sakra, bolo ma to vážne veľmi. Ale poďme ďalej. Tento set nemá sa až toľko nálepiek. Jedna nálepka. Na druhej strane je druhá. Takže tu máme dve nálepky. Potom tu máme ďalšie 3 nálepky. A to sú asi všetky nálepky na tomto sete. Takže tu máme iba 5 nálepek, čo je celkom priateľné, ale je to 18 plus set a za mňa všetky 18 plus sety by mali mať tie dieliky naprintované, takže hej. Ale poďme sa pozrieť trošku ďalej na takú zaujímavejšiu play feature. Rádový play feature, lebo to nie je nahraný tento set.
je to, že sa tá droideka vie zrolovať. A ja vám ukážem ako. Tak a takto nám vyzerá zrolovaná droideka do takej guličky, ktorá sa vie aj gúľať. Keby som ja ju vedel gúľať, ale inak sa gúľať vie. Dobre, tá droideka sa trošku niečo vypila, ale vie sa gúľať, verte mi. A hej, tá droideka sa vie gúľať. A to je tá hlavná akoby funkcia tohto setu, že z toho viete urobiť gúľku ako vo filme, že sa vie rolovať. A to by bolo všetko asi k tejto droideke a poďme sa pozrieť na moje finálne myšlienky o tomto sete, na môj finálny názor na tento set. Tak, môj finálny názor na tento set. Za mňa jediná chyba, čo na tomto sete, je táto malá droideka. Inak je všetko perfektné. Ako som vravel, inak je všetko perfektné. A je to z 10 set. Takže strávam 1 bod za túto malú droideku. To je všetko, takže je to za mňa 9 z 10. A oplatí sa to kupovať za mňa, áno. Ale toto nie je koniec videa. Chcem poďakovať jednému z vás. Neviem, či ten dotyčný chce byť menovaný, ale obrovský shoutout tomu typkovi. Ďakujem ti za to, že si mi poslal toto svetlo aj so stelanom na mobil, hej. Extrémne ti ďakujem a v podstate som iba platil poštovné, keď nemá moja mamina, iba platila poštovné a toto všetko s ním v podstate poslala zadarmo, takže strašne ti ďakujeme, neviem, či chceš byť takto menovaný v tom videu, tak ja radšej menovať nebudem, ale extrémne díky a hej, poďme pokračovať po videu, len taký rýchly shoutout. Dobre, tak toto by bolo asi všetko k tomuto videu a opakujem sa znova. Odporúčam túto droideku, áno, odporúčam. To bolo všetko pre toto video. Nezabudni dať like, odber komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.